položil jeden chlapec a ten chlapec sa volal Sprintra Portugal. Sorry za toto. Vítam vás z ďalšieho videa, to som ja, Sprintra Portugal a sme tu v ďalšej série Utek z väzenia. To je o tom, že máme ukradnúť diamant, že sme už z väznice, máme ukradnúť diamant. A bude tu veľa policajtov, myslím. No tak hovorili, no to som našiel. Bude tu veľa policajtov, potom tu bude veľa. Potom ma budú naháňať vrtuľník a budem na kolobežke. Alebo to je moto. No čo je, no. Ideme ďalej zdržovať a ideme. As the mayor, Nechcem počúvať. Toto. Ja viem, čo použiť. Ja neviem, čo použiť. No, použijem toto. Skákaj do vody! Ja si rozhodám to bus. Typnem. Ja. Kolobežka na motor. Uvedem. A sme v túhľavu. A teraz musíme ten diamant ukradnúť. Whoa. We got a breach headed towards the medieval section. Roger that. We're preparing to engage, over. Yeah, that's when I decided I should probably get a different job. I figured night guarding is much less dangerous than driving a... Crap. You're a show. Diamant. No, Johnny! Upside down, repeat, upside down! Sir, place your hands where I can see them. Diamant radšej. Toto udeláme. Áno, skočíme do vody. Skočíme do vody. Sir, place your hands where I can see them. If you do not comply, I will be forced to fire upon you. Huh? Bribery is a federal offense, sir. Sir, place your hands where I can see them. Papa.